Zdravím všetkých, takto podvečer 28. marca 2017. Chcel by som vám ukázať nejaký obchod, ktorý som dneska spravil. Teraz ide fáza výhovoriek. Mal som bohužiaľ dosť pracovne vyťažený deň, takže som sedel akurát tak 1 hodinku pri Forexe, pri obchodovaní. Ale podarilo sa mi nasadiť nejaký obchod, ktorý aj počas tej hodiny som nejak zmanéžoval a nejak skončil. Hneď si ho ukážeme, ale najprv by som vám ukázal to euro, ktoré sme včera rozoberali. To euro pri tom včerajšom videu sa hýbalo niekde tu a ja som vlastne zaznačil túto trendlineu s tým, že ak cena vlastne doputuje k tejto trendline a odrazí sa od nej nejakým platným signálom, tak v podstate nastúpim ďalej do ďalšieho nejakého long obchodu. V podstate cena tam dorazila k tej trendline, spravil sa vlastne aj jeden platný signál, tu tento engulfing, potom ďalší nejaký platný signál ako star. Na moje šťastie v podstate tieto signály boli niekedy v noci o nejakej 4. a skoro ráno o 7. No na mňa skoro ráno o 7. Takže v podstate tieto signály som vynechal ako vstupné. Následne sa spravil pin a tá trendline bola breaknutá touto ďalšou červenou sviečkou, klesajúcou sviečkou. Môj ďalší v podstate odhad bol, že tá cena, keď prerazí, si to tu prepnem, keď prerazí vlastne túto naznačenú trendlineu, tak môže pokračovať ďalej dole až k tejto trendline, kde vlastne máme aj zároveň aj nejakú úroveň supportu. A tu v podstate v tejto oblasti čakám opäť na nejaký obrat tej ceny smerom do longu. Ako vidíme, cena vyplnila aj tento nedeľný gap, ktorý tu vznikol medzi piatkovým close a nedeľným open. Takže vlastne aj ten gap je už vyplnený, tá cena nám vlastne len padla nejakými 4 sviečkami. Teraz to začína korigovať do strany a uvidíme, čo sa bude diať ďalej. Mám tu naznačenú vlastne aj ďalšiu trendlineu, sa prepnem na H4, aby to bolo dobre viditeľné. Jedná sa vlastne o túto trendlineu, kde tá cena sa pekne dotýka viackrát tej trendliny a tu vidíme v tomto okamihu, že má tendenciu vlastne uzavrieť pod tou trendlinou, čo by mohol byť ďalší signál k tomu, že tá cena by eventuálne mohla poputovať k ďalšiemu nejakému významnejšiemu supportu niekam sem. Takže uvidíme zajtra ráno, čo sa vlastne bude diať ďalej, či bude akceptovaná táto trendline H4, ktorá je zakreslená, alebo či tá cena ďalej poputuje dole až k tomu supportu, ktorý som naznačil. Prejdem teraz na GBP USD, kde mám
z pohľadu H4 nakreslenú takúto trendlineu, kde vidíme, že tá cena v podstate tu sa priblížila k tej trendline, tu sa jej pekne dotýkala a vlastne táto vstupná sviečka, ktorú som zobchodoval, sa tiež veľmi pekne dotkla lovkom tej mojej v podstate vstupnej aj výstupnej sviečky. Tento obchod som zobchodoval na high-endkovom timeframe, takže ja sa tam prepnem, aby to bolo viacej viditeľné, čo som tam vlastne spravil. Čiže toto je stále tá istá trendline, ktorú som zakreslil. A tu vidíme, ako sa tá cena dotkla tej trendliny a vytvoril sa krásny pin smerom hore s tým, že close tej pin sviečky vlastne uzavrel nad touto akoby rezistenciou. Najprv to bol v podstate support pre cenu, ktorá prišla sem dole. Tu viackrát narážala na ten support. Pardon. Nechce mi to nejak veľmi dobre fungovať, ten kresliaci programík, tak sa s ním trápim. Takže ten pin vlastne zatvoril nakreslím to radšej v platforme, takto. Čiže tuto je nejaký support, ktorý bol prerazený tým pinom najprv, ako cena išla pod ten support, vrátila sa nad neho a tam aj uzavrela, čo bol v podstate pre mňa ako keby signál, že ten prieraz bol falošný. Takisto tá cena sa opierala o túto trendlineu, ktorá tu je naznačená z toho H4-kového pohľadu. Čiže to bol pre mňa signál na vstup, kde som vlastne aj vstúpil smerom hore. Take profit som zadával, tu vidíme nejakú úroveň rezistencie, čiže take profit som zadával, ako vidíte, niekam sem do tohto rozmedzia pod úroveň rezistencie. Cena vyštartovala celkom dobre môjim smerom, avšak tu v podstate začala narážať na toto zahustenie tej ceny, by som to takto povedal, a prerážal vlastne ťažšie smerom hore. A keďže som už musel odísť na nejaké stretnutie k môjmu klientovi, toto je tá výhovorka, tak ja som vlastne spravil toho, že na nejakom nižšom timeframe som vlastne priškrtil cenu nejakú úplne k pár pipov od aktuálneho kurzu, ktorý tam bol, a v zápätí som vlastne inkasoval stop loss, tento posunutý stop loss do nejakého pozitívneho RRR-ka. V podstate môžem byť spokojný s tým obchodom, nakoľko môj prvotný stop loss bol vlastne tu pod tým pinom. Vstupoval som na tejto cene a vlastne vystupoval som na tejto úrovni, čo v podstate z pohľadu môjho obchodného plánu je úplne v poriadku, pretože to RRR je platné RRR, je to 1 k 1, ba čo viac, aj o pár pipov viac. Ako vidíme, tá cena by na tej ďalšej hodinovej sviečke bola zasiahla môj plný take profit, ale to už som bol mimo trhu, takže v podstate to ma už nezaujíma. Čo som ešte nad ránom pozeral, bol trh Euro-Libra, kde som vlastne váhal, či
rozhodoval som sa, či nakúpiť Libru dolár alebo Euro Libru. Tuto je graf Euro Libry, kde v podstate mám zakreslený tento dlhodobý kanál smerom dole a tu na tejto sviečke bol v podstate veľmi pekný signál engulfing smerom dole s tým, že tá cena vlastne sa odrážala od steny toho kanála a ak si pozrieme stop loss, ktorý by bol nad sviečkou a vstupná cena, ktorá by bola tu, tak pri zachovaní RRR 1 k 1 by bol take profit asi niekde v tomto rozmedzi. Čiže asi by som ho nedal nižšie, ako je toto lovko, ten môj take profit. Čiže bol by v podstate zasiahnutý. Ale ako som spomínal, tak som uvažoval skôr dnes euro USD do longu a z toho dôvodu som nebral tento euro GBP, ktorý je vlastne shortový, ale som sa prikláňal viacej k tomuto Libra dolár menovému páru, ktorý som nakoniec potom aj zobchodoval. To je v podstate za mňa na dnes všetko. Ďakujem vám za pozornosť. Dobrú noc vám prajem.